To tu vreme, tak toľko darčekov. Čo? To ty si také darčeky dostal? A tašky. Také ťažké. Si pánečky, však to také ťažké. Vy ste museli byť asi poslušní. Bol si poslušný? Čo môžeš? Čo chceš? Dneska môže otvoriť. No to ten Mikuláš. Pánečku, bradu mal, vrece mal. To si zabudol vrece, no už taký je starý, a on zabudol už sem tam občas. No. No ale pekné bastičky ste mali povedať, krásne. Také darčeky tu podonášal, hore, dole. No ty si čo basničku nehovoril žiadnu, Marko? A Mikuláš sa asi ponáhľal, nestíhal. Dnes sa po obede. Prišiel. Také darčeky, Timotej. Také darčeky ti donesol Mikuláš. No a tu tá palička, kde máte paličky? Jak chcem vidieť paličky?